Dobrý deň, Olga Migrová. Na kurze strihania a šitia, alebo teraz len toho opravovania na úvod, verím tomu, že ste si pomohli, že ste niečo aj vyhotovili alebo pripravili si a naozaj pomohlo vám to. Ak aj ešte nie, tak príde čas, keď to využijete a uvidíte, že okolie, aspoň moje okolie, už zaznamenalo, že je to dobrý postup, že sa z toho dá vyrozumieť a ohlasy sú zatiaľ dobré. Tak verím, že aj vám uľahodí. A zo svojho vlastného okolia, z rodiny si možno zaslúžite aj malý certifikát. Ako vidíte tu po mojej ľavej ruke, certifikát Najlepšia mamička. A musela som si to aj takto vylepiť, aby som bola aj ja spokojná a šťastná. To ma vlastne vedie k ďalšej práci. A my sa tiež teraz posunieme. A v tej druhej polovici, v tej druhej časti teraz je to dosť trošku náročnejšie, ale verím tomu, že budete vedieť si poradiť a pomôcť, že tým vám aj pomôžem, ako všívať zipsy. Rôzne druhy, ale ten najťažší skrytý zips, ten si necháme potom na pozdejšie, ten je naozaj náročný. Takže teraz len na menšie opravy a ja vám držím palce, aby sa vám darilo, aby ste bola šťastná, spokojná a aby ste si ušetrili nejaké tie eurička alebo tie peniažky. Takže majte sa pekne, dovidenia a dobrú prácu vám prajem. Do sukne alebo aj nohavíc, v prípade, ak je takýto hladký švík. Treba trochu trpezlivosti, si to vyžaduje. V prvom rade vypárať staré, ale pritom si sledovať, ako to pôvodne bolo všité dnu. Ukážeme si na tomto modeli. Opatrne treba vypárať, pozrieť si, ako to bolo všité, dokonca vybrať z vložené do pásu, takže rozstrihnúť. Odporúčam spevniť ten okraj, kde sa bude vkladať. Čiže do tohto vnútornej strany vložiť vlizelinový pásik, teda tenký vlizelín, nažehliť z vnútornej strany na okraj. Z jednej aj z druhej strany. Oveľa lepšie sa potom pracuje, pretože je to pevnejšie a totiž to aj lepšie drží, aj sa nekazí, aj to pnutie lepšie vydrží. Tenký pásik vlizelinový, aby sa lepšie už vžehľovalo, treba opatrne. Treba priložiť tou lepiacou, takou drsnejšou časťou ku vnútornej hrane. Prípadne si to môžeme aj prišpendliť. A naparovačkou alebo aj cez mokrú handru to tam jemne prilepiť. Takto je už pripravené. Je to spevnené a tým sa bude oveľa lepšie všívať do sukne. Keď je už pripravené aj rozžehlené, treba ešte skontrolovať, či v závere na konci, či nie je náhodou roztrhnuté, tak z vnútornej strany je potrebné trošku prešiť. To stačí aj ručne, takými 2-3 stehmi. A potom nový zips, ktorý sa vkladá. Toto je jeden spôsob, že iba nahradiť, to znamená, že vložiť, pritom merať aj tak, alebo prikladať tak, aby sa zips dal otvárať, takže trošku nižšie posunieme. A aby bol zakrytý. Takže presne stred toho zipsu, aby bol krajom tejto látky ako vedený. Takže prišpendlíme. Špendlíkami pripnuté, tak aby ten zips v podstate nebolo vidieť.
aj z toho dôvodu, že tento je kovový, ale je možné dostať aj umelohmotné, tie sú krajšie a hlavne keď sú vo farbe tej tkaniny. Takže prišpendlené a teraz obstehujeme stehovkou, ale tak, aby sme nie práve tam, kde budeme šiť, pretože by sa nám to ťažko páralo, ale milimetrík vedľa. Čiže iba naznačíme, aby sa nám to dalo potom šiť pod strojom. Takto pripravené, vzťahované už, teda iba ručne. Ja som to ešte aj prežehlila dokonca, aby sa nám lepšie pracovalo pod strojom. Takže opatrne prešijeme vôkol v takou istou nitkou, aby nebolo veľmi odlišné. Takže toto ešte nie je zapracované, tak ideme pod stroj dať. Na šiacom stroji, ak máme nejakú špeciálnu patku na prišívanie, vlastne pri štepovanie, vložíme. Ak nie, môžeme aj nastaviť si tak, aby sme to mohli prešiť tých 1 cm, 8 mm, záleží od toho, aký je široký ten zips. Takže sa nám náhodou ihla nezlomila, radšej ručne prekrokujeme na druhú stranu a vraciame sa vlastne naspäť. Tak, prišli sme na záver a teraz už len zapošiť bude treba. Táto práca je už dokončená, takže je všitý zips, tak aby ho ani nebolo vidieť. Ľahšie sa pracovalo vďaka tomu, že sme to podžehlili a teraz už iba zostáva naspäť prišiť gombík. Gombík sa na začiatku radšej odstrihla, aby sa lepšie pracovalo. Takže je práca táto hotová. Ďalšia ukážka, ako všiť zips, ktorý je tzv. Skrytý, býva to na pánskych nohaviciach, rifľoch a podobne, takže tu treba tiež istá dávka trpezlivosti a v prvom rade, skôr než vypárame, tak si odkúkať, ako bolo všité pôvodne. Zips je vypáraný a keď chceme nahradiť nový, tak v prvom rade si musíme ešte poznačiť, kde siahá kraj tej vrchnej časti látky. Takže tu je vyznačené, že tu má presne prísť tento okraj. Podľa toho sa bude, podľa naznačeného, potom štepovať.
a dokončíš sa až sem a uzavrie. Tento typ všívania zipsu sa nemôže naraz ako predchádzajúcom, ale osobitne sa jedna strana prišije, teda najprv prišpendliť tak, aby bolo možnosť zips otvárať, teda spúšťať, takže aspoň 2 mm od toho okraja pristiehovať a vštepať dnu, teda preštepať. V prípade, ak sú niektoré nohavice alebo niektoré odevy sú tak šité, že z 2 častí, napríklad tieto, že sú z 2 častí šité, tak treba rozpárať, vypárať a vidíte, že tu je vlastne iba jedno šitie. Takže opatrne si treba prišiť, aby sa vám to nerozpadlo, aby to bolo naznačené, alebo krídou nakresliť, alebo stiehovkou preznačiť, vypárať a najprv túto vložiť. Vypárať treba trošku aj tú vrchnú časť, aby sme mohli vložiť až úplne. Takže treba si to pekne odkúkať, ako to vo firme, alebo proste pôvodné šitie, aké bolo, a tak budeme s tým pracovať. Ale iba jedna strana, takže môžeme celú až vonkoncom dole prešiť strojom, preštepať. Takže jedna strana je už prišitá. A teraz ideme priložiť vrchnú časť a prištepať. Najprv teda ručne pristiehovať. Jedna strana je už preštepaná, aj stiehovka je vytiahnutá. Ak by sa nám prvýkrát nepodaril, tak môžeme druhýkrát, veď tréningom sa zdokonalujeme. A to, čo sme vypárali, naspäť vložíme, zatiaľ len špendlíkom naznačíme. A tu sa má vlastne stretnúť, alebo tá vrchná časť má sem prísť, takže teraz si to nasimulujeme, ako by to malo byť, aby to bolo hladko. Trošku to musím povoliť. Čiže po túto označenú, ja som si fercovkou, teda stiehovkou priznačila, takže priložíme, ako by to malo byť. Takto. No a teraz najlepšie na podložku a špendlíkom na 2 miestach vyznačiť. Kde prichytíme už spolu aj s tou druhou stranou zipsu. Skontrolujeme. A z druhej strany je prichytený ten zips, takže on už sa neotvára vlastne, lebo už je prichytený, ale treba ho teraz samozrejme ešte raz prestiehovať a potom dať pod stroj. Takže aj tu si vyžaduje trpezlivosť, pomaličky, radšej si to 2-krát premerať, aby sme nemuseli potom párať. Ako vidíte, je tu prišité už o zips, takže on už spĺňa funkciu. Sú tu dvojité, lebo jedno je naznačené to pôvodné a teraz som pristiehovala a budem šiť, štepovať tesne akože popri tom, vidieť mi tú pôvodnú líniu.
jeden taký malý ešte dotaz k tomuto. Upozorniť vás sem na to, že tá spodná časť sa bude musieť došiť až sem a potom poprešívať častejšie. Ale aby sa vám netrhla, či nezlomila ihla, tak pre istotu si treba skontrolovať, že či vám pôjde ihla zo stroja presne po látke a nie po tom ukončeníkovom, lebo by sa zlomila tá ihla. Takže môžeme to dávať pod strop. A teraz opatrne môžeme zvoliť radšej trojkou, väčším stehom, aby bolo krajšie. A spodný okraj, takých 5 mm, treba ešte niekoľkokrát prešiť, aby sa tam pri roztváraní netrhalo. Nakoniec ešte prešiť treba ten opasec, ktorý je strojom. Tu už 2,5 alebo aj 2, aby to hustejšie, aby lepšie držalo. Na tejto druhej strane radšej ručne prišiť, aby to pevnejšie, teda stroj tam by ťažko už asi išiel. Komu áno, tak pozor na kov, na ktorý by mohol naraziť. Ťažko ide. Tak z toho dôvodu radšej ručne prišiť. Takže už iba rožehliť a v podstate už je hotový. Ešte jeden spôsob všívania zipsu, ak je rozpáraná sukňa, tak už sa ťažko len podkladá. Odmeriame si, aký chceme veľký ten rasporok. Vyznačíme si, tu musím trošku skrátiť a tu len jednoduchá práca bude, vzhľadom na to, že budeme všívať ako keby do hotového. Najprv naspäť rozžehliť tieto zámeky. Cez mokrú handru trošku napariť, aby sa vystrelo. Aby sa nám lepšie pracovalo.
Takto je to vyhladené lepšie, krajšie. Tak ako sme si odmerali, tak budem musieť, tu je rozpárané, takže to stačí aj ručne ešte 2 cm ešte skrátiť. Tu treba trošku opatrnejšie pracovať, už je to pekne jedno na druhom. A pravítkom si, aby sme rovno šili, si vyznačiť, kadiaľ pôjde razporok. Takže prestehujeme. Ďalším krokom je, už keď je prestehované, tak už máme naznačené, rozobrať a zips, ktorý je pripravený, podložiť tak, aby ten razporok, vlastne ten stred išiel práve stredom zipsu. Pripnúť na niekoľkých miestach. Nie veľmi napínať, aby licovalo rovnomerne. Tu už aj vidíme trošku v tom razporku, že tam je ten zips, aby nevlnil, aby neťahal, čiže rovnomerne. Najlepšie je to na stole si naťahovať. A spodok uchytiť. Tak, týmto spôsobom je už podložený ten zips. Teraz treba prestiehovať vôkol a obšiť strojom. Prestehované špendlíky odstránime. Keď je veľmi jemná látka a takto sa všíva, tak necháme to vnútorné, ten stred zošitý. Ale toto je pevnejšia látka, takže môže sa aj vytiahnuť. Už vlastne je funkčný. Skúsime. Tak, a už teraz čaká len obšiť strojom, kde bude sa trojkou. Pripravené už podstroj. Ja som to trošku naparila, aby sa lepšie pracovalo s tým. Zámerne šijem svetlou nitkou, aby bolo vidieť. Približne 5 mm od kraja. Ešte raz rozžehliť, vytiahnuť stehovku von, tá už tam je nepotrebná a je pripravený. Ako by sme pracovali s všívaním zipsu do vetrovky. Nie je to jednoduché, takže naozaj treba už mať trošku skúsenosti, ale napriek tomu všetkému treba to skúsiť. Pri tom všetkom treba dávať veľký pozor, keď sa to vypáre, teda vybrať von zips, ale predtým, než sa rozhodneme, tak treba si zopnúť špendlíkom po celej dĺžke, aj na jednej aj druhej strane. A ja som farebnejšou nitkou, teda treba ale dvojmo stehovkou prestehovať, aby sa nám to nerozpadlo, pretože keď to vyberieme, tak ťažko sa potom spája. Pre špendlíkované, prefercané, teda prestehované a vybrať opatrne. Samozrejme všetky nitky treba odstrániť, aby nám tam tie neprekážali pri prišívaní. Nový zips treba kúpiť v danej dĺžke, aspoň približnej farbe, aby nám to tam vyhovovalo. Zipsy sú tie, ktoré sú do vetroviek, sú trošku pevnejšie a keby aj náhodou dĺžka nebola dostatočná hore, potrebujeme úplne vložiť, ale na spodku, ak by aj dáke 3-4 cm, tak na tom nezáleží. Ale ak je to taká jackina, kde treba, tak radšej si pozháňať taký zips, ktorý nám naozaj vyhovuje. No a teraz
Tu nejaké žehlenie neplatí, pretože to sú pružné látky, ktoré nám nebudú držať to žehlenie, preto treba všetko si stiahovať. Keď vkladáme dnu zips nový, tak treba si pozrieť ten pôvodný, ako bol šitý. Čiže on je trošku ten záver odstrihnutý, ale aj zahnutý, tak aby koniec toho zipsu tam bol, lebo ten je potrebný, aby držal, keď sa uzatvorí. Takže odkúkané a takisto ideme vložiť ten druhý. Samozrejme, tam sa už môže rozobrať, pretože to je rozoberateľný. A pri všívaní dnuka nie naraz hneď, lebo sa nestrafíme a preto je lepšie najprv postupovať tak, že do spodnej časti, čiže vrchnú ešte necháme, tu potom prištepujeme, najprv ale pristehujeme, do tejto spodnej časti prišijeme. Takže zase primerať si, aby sme mali ten koniec prípadne aj odstrihnúť, alebo aspoň primerane zahnúť a priložiť ku spodnej časti. Tak, aby sa nám patkou dalo šiť. Takže priložiť najprv, primerať, prišpendliť, prešiť stiehovkou. Stiehovku aj tu volíme dvojmo, pretože je to pevný materiál a by sa nám možno trhalo alebo posúvalo. Takže radšej ešte raz ku tejto spodnej časti prišijeme. Netreba veľmi ani naťahovať, treba na stole pracovať, aby sme si to vyrovnali. A keď sa nám nepáči, že vlní, alebo naopak ťahá ten zip, že je veľmi natiahnutý, tak treba radšej ešte raz si prerobiť. Takže naozaj si vyžaduje trpezlivú prácu. Takže ku spodku najprv prišiť, pozrieť sa, či je v poriadku a potom vrchnú priložiť a prištepovať. Väčšinou sú takto robené aj bundy, takže aj mikiny alebo bundy, ktoré sú tak, ten istý postup treba dodržiavať. Tu už sa zips neskrýva, ale práve že vyťahuje vonku, aby sa dalo dobre zatvárať a otvárať. Keď sme už vložili do tej spodnej časti, aj pristehovali, špendlíky môžeme odstrániť. A teraz môžeme pokračovať ďalej. Tu ešte ten detail ukážem, že je vložené. No a teraz z tejto vnútornej vlastne strany prešijeme strojom. Keďže je to pevný materiál, treba ihlu voliť tzv. Džínsovú ihlu, lebo tie sú pevnejšie, nezlomia sa. Ak sú takéto časti, kde sú hrubšie trošku, môžeme voliť aj tak, že vytrháme alebo vystrihneme vonku vatelín, alebo postupne krokovať, alebo prípadne môže sa aj ručne prešiť. Takže teraz spodnú časť strojom prešijeme a keď bude, tak potom pokračujeme vrchnou časťou, prikladaním. Tu je tá práca preto lepšia, lebo na spodnej už nezáleží, či chytí alebo nechytí, ale je to aj dvojmo tým pádom prešité a úplne pri krajičku budeme šiť úplne milimetrík alebo koľko môžeme na kraji a to vrchné ďalšie štepovanie urobíme potom aj na záver, lebo tam sa už dobre dostaneme. Takže dáme to pod stroj. Strojom je už všité tak, aby držalo pevne. Treba veľmi opatrne pracovať. No a teraz prichádza tá vrchná časť, ktorú preštepujeme, takže už tu si musíme tak upraviť, ako v konečnom dôsledku to bude vlastne. Tak opäť treba prišpendliť.
stehovkou prešiť pozdĺž a tesne pri kraji prištepať. Čiže to už bude vlastne posledný krok, ktorý naozaj splní to, že funkčný zips bude všitý dovnútra. So všetkou opatrnosťou treba túto časť prišívať trojkou, úplne stačí. A je dobre využiť práve tie dierky, ktoré už sú tu z toho pôvodného šitia, lebo ľahšie ide. Ale treba naozaj veľmi opatrne, aby ste si nezlomili ihlu v stroji. Keď je už táto vonkajšia časť prešitá, preštepovaná, tak potom už môžeme aj túto vnútornú stranu. Tá oveľa lepšie potom drží a nevyvracia sa. Takže je pekne všitý. Záver je tiež ukončený tak, aby dobre držalo. Aspoň 2-3 krát prejsť treba strojom pri tomto zapošívaní. No a teraz už sa môže ferc vytiahnuť a je hotové. Všimli ste si, že jednu stranu som len všívala a potom sa bude druhá strana, takže druhá strana toho zipsu. Táto práca je náročná a preto vám veľmi držím palce, aby ste si zaumienili, že to dokážete a vy to aj dokážete. A keď na prvýkrát to nebude aj také perfektné, nevadí, ale urobíte radosť tomu, kto to bude môcť nosiť ako novú skoro.